No, takže toto vyzerá zatiaľ najviac nádejne. Mohli by ste ich všetci okamžite preč, lebo keď sa nahne... Ondrova nervy! Vypadni, ty nechápeš, Zabijem ti rodinu. To je komín! No, toto je celkom... Otravoval som vás. Toto je celkom dobré, toto. Vlado, jak je toto spravodlivé? Vysvetli mi to. Sa nás pozerať. Ja, ako vám to nejde, no. Nie, buďte dobrý. Vidíte, vám to len. Dokončujeme, tak nechajú na pokoji. Mám skistu. Ukáž. No, pekne. Hej, moja vlastná. Ešte ten komín tam treba nejako doniesť sem. Aký? A na čo sme dal tú dierku? Ten dostňací komín? To tam máš potom. Nikto. Ako to tam pripraviť? Na rozum? Nechaj to tam položiť. Dobre, Robo, pýtaj. Ten komín, s tým komínom je to 150, že? No dúfam, že to nemeral, Paolo. Pozor, pozor. Ešte strihať, to nevadí. Pozor. Z komínu? Ešte robte, čo sa dá, ešte robte. Áno, máme kyticu. Počkej, túto ešte jedno. To je dosť dobré. Dobre, treba Dobre, ešte špagát, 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 špagát. toto rýchlo. Vicky, Špagát. nejaký inteligentný špagát nemáme? To je posledný Paolo. Špagát. Pioner. Není. To môj. Ešte 10 minút. Dobre, rýchlo Lebo to je ten pôvodný čas. Není nič. Není nič. Na 10 minút to Paolo zastihnú strašne malo. Špagáty. Toto